trošku chytil dážď. Tie Štiavnické vrchy sú úžasné miesto, kde človek môže vypnúť na bicykli si pojazdiť bez toho, aby v podstate asi narážal na desiatky ľudí v takých tých známych destináciách bicyklových, ako u nás vo Svetom Jure napríklad, kde si ľudia zvykli chodiť. To je super, ale super je aj to, keď človek je sám. Stále prší. Našiel som útočisko v Maťkovej vysunutej maringotke, ktorá ohraničuje toho Mogieho. A toto je takéto úžasné miesto pre ľudí, ktorí by chceli vypnúť a potrebujú len to najnutnejšie. Takže najnutnejšie veci sú v podstate veci, ktoré ozaj stačia k tomu, aby človek mohol vypnúť a vychutnať si čas sám so sebou, vypnúť všetky elektronické prístroje, ktoré považujeme, alebo niektorí z nás považujú, že z životu potrebné. A je to úžasné. Moc takto proste iba byť. Banská Bela.